Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dneska by som chcel ukázať akumulátorovú pílu Parkside. Pozrieme sa bližšie. Píla je napájaná akumulátormi X20V, ktoré sú nie v dodávke a ani nabíjačka. Odporúčané baterky sú 4A. Je to automatické mazanie reťaze, je tu síce len 6,5 metra za sekundu rýchlosť reťaze, ale na také bežné veci poho a dĺžka lišty je 23 cm. Pozrieme sa, ako vypadá. Rozbalím to, takže akurát tento kartón vyhodíme preč a máme tu hneď pílu. V píle je dodaných 180 ml prírodného oleja a je tu akurát návod. A píla nemá brushless motor, je tam použitý ešte klasický uhlíkový motor. Tu je takáto vysačka, vo viacerých jazykoch napísané, že tuto je vlastne tá bezpečnostná spojka. Keď ho vybalíte, tak je to takto vpredu, vtedy vlastne nám to nereaguje, až vlastne tu. To tu je napísané, aby sa nevnožili asi záručné opravy. Tu je otvor so zátkou na nalietie oleja. A tu máme, toto je upnutie a toto je, no, kryť samozrejme, a toto bude šponovanie. Jasné, to je cítiť. Tak to sa šponuje. Je to dosť ťažko, musím to ešte povoliť. Na to, že je to plastové, tak to ide dosť pomerne ťažko. Dobre, to sa budeme riešiť, keď budeme niečo rezať na skúšku. Píla, podľa mňa, hlavné určenie má, čo len tak do zahrady, alebo také niečo. Takí, čo majú väčší pozemok a majú tam nejaké stromy, či listnaté, ihličnaté, ovocné, alebo nejaké okrasné. Občas treba nejaký aj silnejší konár odrezať a isto. S týmto sa to dá bez námahy. Na nejakú ťažbu palivového dreva to isto nie. To sa povedal len tak humorom. Občas prerezať nejaký väčší klatík, tak isto. Je to vlastne napájané jednou štvorkou, kde mám batériu. Štvorka baterka sa tam hodí. Stroj máme zapnutú spojku. Hneď sa rozbehne. Ono, videl som na to už nejaké videá, nie je toto nejaká novinka, ale má takú bežnú údržbu v záhrade, ja si myslím, že v pohode. Prípadne, ja neviem, odrezanie nejakých hranolov, keď sa robí nejaký altánok alebo takéto nejaké silnejšie drevené konštrukcie. Prečo by nie? Tá reťaz je tenšia, takže nejaké 10-12 cm hranoly, keď treba porezať, alebo prípadne nejaké dosky. Alebo keď sa niečo búra, treba dosky porezať, podlahy poprerezávať, aby sa to dalo zvaliť, tak by sa to dalo asi použiť. Nehovorím nejaké morbidné, nejaké veľké veci, ale hlavne asi do tej záhrady by som to isto použil. Na to som to aj vlastne chcel. Pôvodne som mal tú jednoručnú záhradnú chvostovú pilu, ktorá sa mi dva razy pokazila. A naposledy, keď som mu bol reklamovať, tak som tam rovno povedal tomu pánovi, čo vybával tú reklamáciu, nech mi už nedávajú ďalší stroj a nech mi radšej vrátia peniaze. Toto stálo 60 eur, už je to po akcii, dávno. Našiel som to dneska v Lidli a rozhodol som sa pre toto, že je to o niečo výkonnejšie, asi aj tá mechanika tam bude o niečo výkonnejšia, jak bola na tej chvostovej píle, s ktorou som bol spokojný, ale štvalo ma to, že za každým, keď som vyťahol, potreboval som niečo robiť, tak raz narezala toho viac, raz menej a naposledy zhorel motor. Dúfam, že pri tejto bude mať viacej šťastia,
lebo tu je výrobca Grizzly Tools, čo bol vlastne aj tej predošlej píly, s ktorou som nebol spokojný. Dúfam, že toto bude lepšie. Hovorím, videl som už aj nejaké videá slovenské na, a české tuším na túto pílku, kde k nej hovorili celkom priaznivo. Robil som aj recenziu, neviem, či to je mesiac alebo viac, skoro 2 mesiace na tú dvojbatériovú, čo bola vlastne na 2 štvorky baterky. Tá mala brushless motor, ale tá už bola dosť ťažká. Tá mala okolo 5 kg. Tuto som zvážil dneska a vlastne vyšlo mi bez náplne oleja, som to mal, ešte som ho tam nenalieval, 4016 gramov, takže 4 kg. A bez baterky to vychádzalo nejakých 3300, zhruba okolo nejakých 700 gramov a 1,4 amperová baterka. Takže na nejakú jednoručnú prácu ani moc nie, to tak asi len vo filmoch, ale na také bežné veci a niečo sa dá aj čo z rebríka odrezať. Samozrejme, treba báť na tú bezpečnosť. A 23 cm lišta, to môže byť tak všimnežené. Na takéto bežné veci. Pokiaľ chceme rezať nejaké velikánske stromy alebo takéto veci, tak to samozrejme už nejakú veľkú benzínovú alebo sieťovú, ale zase tam je ten kábel otravný. No, tak skúsime niečo s ňou, ako sa dá rezať a uvidíme, čo ďalej. No, skúsime odrezať, neviem, či to je hrab alebo niečo také. Má to nejakých ale 7-8 cm. Super. Toto nakrátim. Potrebujem dva takéto kusy. Mám to vysoko, ale je tu taký svol provizorný. No, toto ešte potrebujem si zakrátiť tieto kusy, lebo chcem spraviť takú lavičku za domom na opekanie vzadu, za chalupou. Režem jednou rukou, aj keď som hovoril, že je to blbosť, ale nie je až taká ťažká, vlastne ten počiatočný rez a to je v pohode. Na takéto menšie veci úplne super. Krásne sa dá s tým nakrátiť nejaká gulatina, isto aj hranoly. No a na také upratanie konárov, že keď si narežeme nejaké väčšie konáre a potrebujeme to nakrátiť na pálenie alebo na podobné veci, tak je to tiež šikovné. To je taký priemer, ja neviem, 5-6 cm. No, rozhodol som sa, že ešte vyskúšam vlastne na jednu baterku, koľko sa dá odrezať z tej vrby, presne jak som rezal pred mesiacom s tou dvojbateriovou, tou 40V. Bude ich hodne menej, ale som zvedavý.
No, pila už je vybitá, svieti na červeno. A narezal som, toto bol ten prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, osmy, deviatý. A tento desiatý narezal asi do polovice na jednu 4-amperovú baterku. Bola nabíjana pred dvoma dňami na rýchlo nabíjačke na plné nabitie. Priemer 20 cm. Je to vrba, ktorá tu je ale 3 čtvrte alebo pol roka, ale je navlhnutá, už tu z toho vyrastajú. Takže čím väčší priemer, tým menší výkon. A by som išiel radšej do menších priemerov. Mám tu ešte jednu baterku. Skúsim, koľko spraví takého nejakého menšieho priemeru. No, ešte baterka sa mi trošku obžíva. Takže na doraz dala 10 a uraží viac nie. No, dám tam nabitú batériu a skúsim na tomto priemeri. On je, takto je 12 mm, tá 120 mm a takto je 140. Je taký vajcový tvar a uvidím, koľko kusov z toho dám. Po prvom zapnutí som narezal 39 kusov a ešte sa mi pilu podarilo rozbehnúť. Ukazuje nám červenú, akumulátor zohriaty samozrejme. Ono to už, tento je odrezaný. Už to ťah nebude mať, ale je vidno, že jak režeme menšie priemery, tak tá výdrž je o hodne väčšia. Takže vlastne som 43 kuskov narezal. Takýchto menších, že čo je taký bežný rozmer, čo máme, ja neviem, nejaké stromy na záhrade, tak tá výdrž je celkom uspokojujúca na jeden akumulátor a na to, že ten stroj je za 60 eur, ja si myslím, že celkom dobre. Pilu mám odskúšanú a podľa mňa, akože na čo som ho ja potreboval, tak som s ňou spokojný. Není to isto píla na rezanie palivové dreva, nejaké veľké priemery. Výrobca udáva maximálnu dĺžku rezu 230
metrov a celková dĺžka reťaze je 307 mm. Ale čo som pôvodne chcel to odskúšať len na tých malých polienkach, super, to sa mi ľúbilo. Potom ma ešte napadlo, aby sa to trošku vlastne, aby bol nejaký obraz medzi touto jednobateriovou a tou dvojbateriovou pílou vidieť, tak som tam išiel ešte narezať nejaké polienka, kde som rezal predtým s tou dvojbateriovou pílou, aby to sa trošku dalo podľa toho nejak poznať. Čo som začal 20 cm kusom, tamto treba úplne jemnúčky prítlak, lebo tam už je to záber skoro na celú lištu a tam v tom vlastne najväčšom priemere tá píla už má problémy. Osobne by som do takých kusov nejak nešiel, nejak núdzovo, hej, že keď treba, keď nejaký velikánsky konár alebo nejaký strom sa odreže na záhrade a je tam to hrubšie, dobre, tak odrežem 2-3 kusy a potom už čo už je tenšie, tak v pohode. Ideálne si myslím, že tá pila je vhodná tak do nejakých 15 cm prierezu. Ideálne by bolo, čo je možno nejakých 12-13. Tam už to bolo vidieť, čo som išiel rezať vlastne tie väčšie polená. Takže už keď tam bol ten kus 12-13 cm, tam sa mi už podarilo po prvom vypnutí batérie a ešte sa mi podarilo, neviem či ale dva kusy dorezať, tak tam som dal nejakých ale 42 kusov, čo bolo nejakých 12 až 14 cm. To už je celkom asi priateľné na túto pílu. Čo boli tie malé polienka, to sa dá do nekonečna s tým. Samozrejme, keď je dobrá reťaz, keď je dobre naostrená. Tu je ušia reťaz Oregon Double Guard, jak som hovoril, 23 cm by malo byť tu nejaký skutočný rez, aký dokáže na jedenkrát. Bezpečnostná spojka, tá funguje ako super, teraz nejde a keď rozbehne motor, tak je vidieť, že to odpojí, že to nie je len elektronicky, ale je to tam nejako mechanicky robené. Môžeme to ukázať. Bolo počuť, že vlastne reťaz stála a motor sa ešte dobiehal chvíľočku. Mám stále stlačenú spúšť, je to vypnuté. Takže na bezpečnosť je tam isto braný dôraz. Tak voči tomu spätnému rázu je píla chránená. Nelúbi sa mi jediný nedostatok asi, čo mám v tej píle, tak toto je ozaj fakt len z takého tenučkého. Ten kryté reťaze. Ináč, píla je pekne vypracovaná, mám už vyčistenú. Nemal som problémy ani s chladiacimi otvormi, že by sa to nejako zanášalo, že by sa ten motor prehrieval. Neprehrieval sa, ani keď som rezal ten 20 cm kus, kde sa to zastavovalo. Vyhadzovalo to celkom pekne, tie piliny. Keď som ho vyfúkal kompresorom, tak tuto je vlastne taký dutý priestor, tam sa dostanú nejaké piliny, čo nevidíme vlastne, keď je to zložené, ale v pohode. Má to také nejaké malé čerpadielko, keď som mal otvorenú, týmto vlastne odskrutkujeme a týmto nastavujeme šponovanie alebo ťah na tú reťaz. To sa mi už nechce otvárať, to som mal otvorené. Madla sú pevné. Je tam ten bezpečnostný spínač. Ten olej, ten mi vydržal hrozne dlho. Ešte tam niečo na spodu je, nejaké minimum. A pilka je vypracovaná pekne. Na účel, ktorý som chcel, vlastne preskočila tú chvostovú pilu, samozrejme. Jednak aj tým prierezom, aj tým výkonom. Ten 4-amperový akumulátor, čím menšie prierezy máme, alebo menšie priemery režeme, tak tým je tá efektivita akumulátoru vyššia, to je samozrejme. Pri tých 20 cm no, ten akumulátor rýchlo už klesá dole. Pri tých maličkých polienkách to je úplne krása.
s tou jednou rukou, no to nie je to nič ideálne, druhý deň vás bude boleť ruka, ako mňa. A lepšie si to o niečo opreť, ja to niekedy riešim tak, že na fúrik dám takú veľkú dosku a na to si pokladám, keď sú to len nejaké konáre zo stromov, čo orezujem a pridržiavam rukami alebo jednou nohou a asi to zrezávam ideálne. Samozrejme aj pre bezpečnosť budú držať v dvoch rukách. Tie 4 kg, keď máme s tým robiť dlhšie, tak to je dosť. To sú nie nožničky na nechty. O výkone, to som hovoril, takéto určenie, že čo je okolo chalupy alebo záhrady, alebo kto má čo je nejaký ovocný sad a nechce zo sebou ťahať benzínovú alebo ťahať nejaký kábel, tak ako to je prínos, isto, ten akumulátor super. Hodili by sa tam silnejšie akumulátory, ktoré sú zatiaľ není. Verím tomu, že v nejakej blízkej dobe už zareaguje na to aj Lidl alebo Parkside, že bude mať nejaké silnejšie akumulátory. Ten výkon tej pily hlavne o to záleží. Tá dvojka baterka, to tak rúže s tým asi rezať a vypracované pekne. Za mňa ja som s tým spokojný. Uvidíme časom, že vlastne aká tam bude spoľahlivosť. Vypracované pekne, není tam žiadne nejaké ostré hrany, že o čo by sme si mohli nejak ruku poraniť pri práci, alebo čo aj mne. A že by to bolo nejaké neergonomické. Za mňa isto dobré na takéto určenie. Palivové drevo, to isto nie. A od toho sú už nejaké benzínové pily, ale je tam zase výhoda, keď chceme nejaké menšie veci robiť, tak nerobíme ráchod, neotravujeme susedov okolo a dá sa to niekde aj napríklad na chatu zobrať, že keď tam chceme nejaké menšie polena narezať alebo takisto nejaké stromy, aj napríklad tam, kde nie je elektrina, ale tam už treba rátať, mať dostatočný počet nejakých nabitých akumulátorov. Na záver, hodnotím mu celkom dobre aj na to, že má uhlíkový motor a na takéto bežné použitie, nejaké extrémne preťažovanie. K benzínovej píle, jasné, nečiaha, ale svojou lištou a keď bereme niečo zhruba polovicu priemeru tej lišty, tak ide veľmi krásne a aj má dostatočný výkon. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, zdieľaním, odberom a môžete ma prípadne podporiť cez PayPal účet, ktorý pripojím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem a dovidenia.